Na Galánskom súde vo štvrtok pokračovalo hlavné pojednávanie v kauze údajných machinácií pri verejnom obstarávaní, ktoré mali sprevádzať rekonštrukciu neogotického kaštieľa. Okrem primátora Galanty sú v celej kauze obvinení ďalší traja bývalí vrcholní predstavitelia mesta. Prípad, ktorý sa točí okolo výberu technického dozoru, sa však začal zamotávať. Otázkou na teraz je, či bude obvinená aj korunná svedkyňa. Na štvrtom hlavnom pojednávaní sa pred sudcu okresného súdu v Galante postavili len dvaja z obžalovaných. Bývalý prednosta mestského úradu Jan Polakovský a súčasný primátor Peter Paška. Bývalý architekt mesta Peter Aštari požiadal o jednorazové konanie v jeho neprítomnosti. Bývalého prvého muža Galanty Ladislava Maťašovského bude do konca procesu zastupovať jeho obhajkyňa. Pre mňa je mimoriadne dôležité, aby som sa osobne zúčastnil týchto vecí, aby som sa osobne obhajoval tiež. Pred súd sa postavila aj hlavná svedkyňa Dagmar Melotíková. Spolu s obvinenými bola konfrontovaná so zvukovými a obrazovými záznamami, ktoré v jej kancelárii tajne vyhotovila Národná kriminálna agentúra. Bývalá referentka mestského úradu bola poverená vypracovať verejné obstarávanie na technický dozor. Keď som videl tie audio a video záznamy, mi je jasné, že pani Melotíková tam zohrala mimoriadne aktívnu úlohu v tom celom. Práve obhajca Petra Pašku podal podnet na prokuratúru, aby prešetrila konanie svedkyne, či sa aj ona nespolupodielala na manipulovaní verejného obstarávania. To, že som pánovi Aštari mu tam ukázala papiere, že má tam rovnaké doklady a že má zmanipulovaný spis, tak to nemusí znamenať, že ja som manipulovala. Keď pracujete na mestskom úrade a máte nadriadených, tak čo vám iné zostáva? Jedine ukázať dotyčnému človeku, že vymen si tieto spisy, aby aspoň tak vyzeralo, aby sme niekde s tým prešli. Dagmar Melotíková uviedla, že ponuky na stavebný dozor neboli doručené poštou, ale osobne. Vykazovali administratívne chyby, čo nasvedčovalo, že ich vypracovala jedna osoba. Bývalý architekt mesta sa k tomu na jednom z predošlých pojednávaní priznal a chcel uzatvoriť dohodu o vine a treste. Na jednom z tých videí bolo vidieť, že pani hlavná svedkyňa veľmi aktívne manipulovala s vecami. Videli ste tam dvoch ľudí. Jeden z tých ľudí sa priznal a druhý je kľúčovým svedkom. Ja som na tom videu nebol. Za nič sa nehambím. A som nevinná. Môžu si na mňa podať, čo chcú. Po viac ako 5-hodinovom maratóne bude hlavné pojednávanie pokračovať 25. novembra. Predvolaní sú zástupcovia troch spoločností, ktoré dali ponuky na stavebný dozor a bývalá zamestnankyňa mestského úradu. Martina Bešírová, Televízia Krea.